Zaži život zdravotiaka, povieme ti, čo ťa čaká. Diety, masáže, diagnózy, vyšetrenia, to všetko sú naše zamerania. Staň sa zdravotníkom a budeš profi odborníkom. Chceš pomáhať, príď si vyskúšať, ako život zachraňovať, dietu zostavovať, krv vyšetrovať, svaly uvoľňovať. Stredná zdravotnícka škola v Žiline ponúka denné 4-ročné štúdium pre absolventov základných škôl, študijné odbory, asistent výživy, masér, praktická sestra a zdravotnícky laborant. Zdravotka, to je super škola, poď, už ťa volá. Ani o hlade ťa nenecháme, chutnú kuchyňu tu máme. A ak ťa diaľka odrádza, vynovený internát sa tu nachádza.